Ale poďme teraz jednotlivé tieto hodnoty vyčísliť ako nejakú konkrétnu dĺžku. Lebo kosinus 150 stupňov nám nič v zásade nepovie. My musíme vyskúmať konkrétnu dĺžku. A na to máme kalkulačky typu Wolfram Alpha. Tak to využíme. No. Takže máme kosinus 0 a my sme povedali, že kosinus 0 by mal byť 1. Takto skúsme tu nás zadať. Kosinus 0 rovná sa, a tam to už na chvíľku našepkalo, a ja to tam môžem s kľudom písať, lebo viem, že to tak platí, ale v kalkulačke si to overíme, je to 1. Kosinus 30 stupňov. Koľko bude kosinus 30 stupňov? A musíme nakoniec napísať pre istotu aj hodnotu stupňa. Keď chceš napríklad, máš nejakú technológiu, iPad, možno že aj na Androidoch, tak keď chceš napísať znamienko stupňa, tak keď dáš long press alebo dlhšie podržíš na nule, tak tam znamienko stupňa je. Ťuk. Dáme to vypočítať. Kosinus 30 stupňov je odmocnené z 3 lomeno 2. Odmocnené z 3 lomeno 2. Poďme 60 stupňov. Nie 50, 60 chceme. Chvíľku počkáme, výsledok je 1 polovica. Tak 1 polovicu zapíšeme do tabulky. Kosinus 90 stupňov, ten už sme vyčíslili. Kosinus 90 stupňov by mala byť hodnota 0. Takže počkáme na kalkulačku, dáva naozaj 0. Takže zapíšeme do tabulky. A čo 120 stupňov? 120 stupňov. Kam sa môžeme dostať? Vidíme, že od 0 do 90 stupňov to klesá od jednotky postupne k 0. Takže predpoklad je, že pôjdeme do mínusu. Skutočne vidíme na kalkulačke, že je to minus 1 polovica. Čo bude kosinus 150 stupňov? Skúsme dať do kalkulačky. Očividne začneme ísť do minusu, takže predpokladám, že bude zase minusová hodnota, až kým nedosiahneme minus 1, pretože dĺžka úsečky AB je 1, čiže maximálne do jednotky alebo minus jednotky to stúpne alebo klesne. A naozaj mínus odmocnina z 3 lomeno 2. No, poďme ďalej. Poďme 180 stupňov vyskúmať. Takže kosinus 180 stupňov. Predpokladám podľa toho paternu, čo tu vidno, že to bude mínus jednotka, pretože už sa dostávame za tú hranicu odmocnina z 3 lomeno 2. Takže kosinus 180 stupňov na kalkulačke dáva skutočne mínus 1. Takže vidíme tu nejaký vzor číselný, ktorý sa začína nejakým spôsobom opakovať. Poďme ďalej. Skúmajme kosinus 120 stupňov. Takže kosinus nie 120, ale 210 stupňov. Tak, čo tam asi bude? Predpokladám, že od tej minus jednotky sa to zase začne otáčať smerom nahor a pôjdeme k minus odmocnenia z 3 lomeno 2. A skutočne to tak je. Čiže minus odmocnenia z 3 lomeno 2. Takže ja môžem teraz predikovať, predpokladať, čo bude ďalšou hodnotou tu. Keďže od minus jednotky sme sa odrazili a išli sme rovnakou hodnotou ako tými číselkami hneď vedľa nej, tak ďalšia hodnota by mala byť minus 1 polovica. Tak skúsme to overiť. Kosinus 240 stupňov bude, počkáme, bude, niekedy to trvá trošku dlhšie, tak si musíme počkať na to dobré. Skutočne minus 1 polovica. Čo bude 270 stupňov? Alebo respektíve kosinus 270 stupňov. Predpokladám, že tam bude 0. Podľa toho paternu, ktorý máme v tabulke. Takže ja tam dopredu napíšem 0 a počkáme, či sa mýlim alebo nie. Nemýlim, skutočne je to 0. Dobre, čo bude kosinus 300 stupňov? 300 stupňov. Predpokladám, že keď to išlo
Od plus jednotky k nule, od nuly cez mínusové hodnoty k minus jednotke, od minus jednotky cez mínusové hodnoty k nule, tak zrazu pôjdeme cez plusové hodnoty k jednotke a začneme jednou polovicou. A skutočne aj kalkulačka nám to potvrdila, že to je jedna polovica. Kosinus 330 stupňov bude, predpokladám, odmocnenia z 3 lomeno 2 v plusových hodnotách. Takže ja to tam začnem písať a na kalkulačke to už pekne vidno. A kosinus 360 stupňov nakoniec by mala byť jednotka. Ja ju tam už napíšem a počkám si na výsledok na kalkulačke, čo je naozaj aj jednotka. Dobre, máme to vyčíslané, čo to vlastne znamená. A poďme si teraz vyrazniť ten pattern. Čo sa tam deje? Skúsme si nulou, žltou zvýrazniť jednotky a mínus jednotky. To máme nejaké zaujímavé čísla, ktoré sú najväčšie alebo najmenšie. Toto posunieme trošku vedľa, zmenšíme to. To nám v tejto chvíli až tak netreba. Takže ja teraz budem tvrdiť, že táto jednotka a táto jednotka je maximum, aj táto je maximum. Takže možné, že tie maxima bude nadobúdať častejšie, keďže ja nemusím urobiť s bodom B len jednu kružnicu, môžem ich urobiť 2, 3, 4, 5, koľko len chcem, aj do minusu. To si ešte ukážeme. A zároveň predpokladám, že tá mínus jednotka je minimum. Že bude minimum, že menšiu hodnotu tam mať nebudem. Lebo očividne, keď som sa dostal od jednotky po jednotku, tak je predpoklad, že sme presiahli alebo prešli skrze všetky možné varianty tej vzdialenosti kosinus x. A najväčšia a najmenšia hodnota sú práve 1 a minus 1. Dobre, tak si ďalej zvýrazníme ten pattern. Dajme si teraz takúto tehlovú a dajme tam odmocninu z 3. A dajme tam odmocninu z 3, takto. Jednu polovicu dajme takouto ružovou. Jedna polovica, jedna polovica. Nulu dajme trochu viac červenou. To je nula. Poďme teraz do studenčích farieb. Minus jednu polovicu dáme zelenou. A takou modrou, tyrkysovou dáme minus odmocnia z 3 lomeno 2, minus odmocnia z 3 lomeno 2. Takže teraz vidíme také zaujímavé zrkadlo. Vidíme zrkadlo, že od tejto minus jednotky sa tie hodnoty krásne zobrazia takto a preklopia sa na druhú stranu okolo nej vlastne zrkadlovo. Čiže tam je nejaká taká zaujímavá symetria v tom skrytá.